Získajte produkty UPC Triple Play za mimoriadne výhodnú cenu. V jednom balíku dostanete desiatky televíznych programov, hyperrýchly internet a telefón, s ktorým môžete volať svojim blízkym za mimoriadne výhodné sadzby. Otvorte si bránu do digitálnej budúcnosti. Objednávajte na čísle 02 594 22222 alebo kliknite na www.upc.sk. UPC. Jednoducho pre každého.